Čaute, moje meno je Homer a v dnešnej recenzii si pozrieme na Gucciho Everybody Looking. Gucci Mane je asi najznámejšou osobnosťou v trap music. Jeho život je opradený rôznymi legendami a keby nebolo jeho vplyvu, tak hip-hop určite nemá taký zvuk, jak dneska má. Gucci sa vrátil z väzenia a teraz vyzerá, že by to mohlo byť dokonca nádlhšie, ak sa mu znova nebude chcieť vyhodiť nejakú žensku z auta alebo rozbiť niekomu hlavu pažbou od pištole. Redrick Davis sa vrátil ako zmenený človek. V najnovších interviu hovorí, že sa zbavil drog, na ktorých bol závislý, čo by som povedal, že znamená, že si dáva tak polku. Schudol a rapuje sústredenejšie ako kedykoľvek predtým. Po návrate z basy sa na 6 dní zavrel so svojimi producentmi Zaytovenom a Mike Will Made It do štúdia, kde nahrali strašný album s výstižným názvom Everybody Looking. Pretože každý je zvedavý na to, s čím Trap God Guva príde tentokrát. A dodal nám album, ktorý není príliš dlhý, obsahuje jeho typický zvuk, ale je aj trocha zmodernizovaný. Na tomto albumu je super, že je o moc konzistentnejší než jeho doterajší mixtapy. Je vidieť, že album má hlavu a petu a jeho obsah nie sú len klasické príbehy z trapu, ale Gucci nám naozaj má čo povedať. Gucci má naozaj čo povedať, či už o tom, čo ho čaká na slobode, ako si užíva peniaze a slávu, alebo o tom, čo zažil vo väzení. Na albume vidíme introspektívnosť, o tom, ako prestal s drogami a o tom, ako má stále čo povedať. Hneď na prvom tracku s klasickou Zaytovenovou produkciou trapové bicie a klavír hovorí o tom, jak nemôže spávať, lebo má toho strašne veľa na hlave. Na mysli. Gucci to na albume neprehnal ani s hostiami, na tomto albume chcel byť určite každý, ale on si vybral iba troch ľudí, ktorých tam dal. Je tam trendsetter Kanye West, mladá krev z Atlanty, Young Thugger a jeden referenc si strihol aj Drizzy Drake. Prvých pár trackov znie instrumentálne ako klasický Gucci a potom album začne prechádzať do bangru za bangrom. Je super vidieť Gucciho aj cez klasické, aj cez moderné beaty. Gucci zostáva relevantný, nikto nemôže povedať, že je to starý Gucci, ale nikto nemôže ani povedať, že je zastaralý. Perečko na albume je určite pesnička Pussy Print, kde dal Kanye mega divnú slohu, ale nakoniec to ide do kopy, čo som vôbec nečakal a temný beat bude určite rozhybovať kluby. Na pesničke Guap Home s Young Thugom na fite oslavujú, že je Gucci konečne doma a s Young Thugom mu to strašne sedí, funguje ich chémia, ktorú poznáme z tracku Again. A môžeme čakať joint mixtape. Od pesničky Back on Road, na ktorej na fite Drake som čakal trocha viac, ale pesnička má len 2.30 a Drakeova sloha tu bohužiaľ chýba. Gucci sám seba teraz už evidentne neberie až tak vážne, čo dokazuje sem tam vtipom. Na albume sú rozmanité trapové beats, ktoré ale pekne zapadajú a flowujú od začiatku až na koniec a na konci nás čaká čerešnička v podobe bonusového tracku. Skrz celý album je počuť, že sa Gucci rovno z basy vrátil do štúdia a rovno tam zo seba vysypal všetky pocity, čo zažil v base. Keď si ten album vypočujem, sa presne cítim ako on, keď vyšiel z basy, tam ho čakal kamoš, čo ho odviezol do Billy, kde bol 150 homies, ktorí mali naliaté poldecáky, pripravené brka a setupnuté štúdio. Ak je niekto Gucciho fanúšik, tak myslím, že dostane presne to, čo chcel a to, čo čakal. Gucci zostáva vo svojej komfortnej zóne, ale na druhej strane je to, čo robí najlepšie a tam, kde je doma. Ešte musím dodať, že Gucci mení flows a experimentuje, čo sme od neho úplne nečakali a ukazuje to o moc väčšiu versatilitu. Takže sme to s finálnym hodnotením, musím ho ale vypočítať najprv na kalkulačke. 3 roky vo väzení, krát 6 dní v štúdiu, krát 365 dní, to sa rovná 6570 bodov pre Everybody Looking. A experimentuje, čo není úplne typické, lebo väčšinou býva prispatý a tento